epizódy z Minecraftu Hardcoreu a je to so mnou aj Dedeček. Servus! Au, skoro som sa zabil. No, s mojím úžasným skinom, aj keď neviem čo mám na hlave stále, lebo ja to tam nevidím. Čo máš na hlave? Hlavu máš na hlave. Ale ne, čo tam mám, že veľa niečo také čierne. Vidíš, ja som moc veľakrát klikal, že to napísal. No dobre, a toto nie je normálny hardcore, je to normálny hardcore, ale je to multiplayer cez Hamachi. Nemáme server, nie sú peniaze. No a chceli by sme dať čo najviac epizód, koľko sa podarí, toľko sa podarí. Ale tak, takže uvidíme, jak nám to pôjde. Držte palce. Dobre. Kde si? Ja neviem. Nevieš, kde si, výborne. Počkaj. Niekde na skale. Na skale? To som na skale. Ja čo vidím. O, to je skala určite. Poď tam. Kde? Ježiš, tam sú niekde stromy. Dobre, prečo mi to tak seká? No, lebo sa to ešte generuje. Počkaj, jak sa myť krabovra, vidíš to? Sorry. Čo? To nedalo. Dobre, vajdem tam. Dobre, máš teda jedlo, hej? No. Dobre, ja zabijem túto kravu z prostu. Pozdravuj. Pozdravujte do oken. A na teba. Víš, na čo to je? No a tam je džungla. Dobre, idem tam. Maja. To som dlho nevidel. Ale tam nebudeme bývať. No. Tam nám bude pršať, keď... Hej, tam sú melóny. Dobre, ešte, že som tak vpredu. Ale nezjedz všetky. Neboj sa, aj tebe nechám. Aj tam sú melóny, jak je to možné? Čo? Lebo sú dobré. Čo dobré, ale melóny by mali byť len v džungli, ne? Ale je to blízko džungli. Aj. Vole. Mohli by dať do Minecraftu, že svaly by som tak rýchlo plával. To je úplne dobré. Ne. Ty máš kockované svaly. Mám kockovaté svaly. Kockovatý prsný sval. Ale prečo mi to tak seká? Hej, mne. Sa mi vôbec nepáči. Čo nevieme liesť? Ježiš. Dík. Koľko máš? 2. Dobrá, 9. Potom to rozdelíme. Džungla. F3. No, džungla. Teba som nevidel dobrých 100 rokov. Ani 100 rokov. A sľubujem, že už ďalšie video, to už bude bez lagov. Som ešte brendol. Teraz po slovensky. Dedecek práve dosiahol úspech, akorát mi to zamyslom, úspech získavanie dreva. Dobre, keď zozberáme toto drevo, kam sa vydáme? A to je len taká malá džungla. Dulkin has just earned the achievement benchmarking. Ty si spravil crafting? OK. Aj ty? Ešte nie, ja som si našiel len stromy. Ja chcem nájsť tie kokoviny. Oh shit. To ti nájdeš ľahko. Hľadám. Ty vole, kde ste? Tam sú, tam ja už ich vidím. Našiel som sugarcane. A ja. A potom. Tam sú kokoviny. Dobre. Ja Kde budeme bývať? Na strome? A čo som našiel? Jablíčko. Nebývame na strome? Nevíš, koľko ono prešlo natáčania 5 minút, ko sa chceš zabývať? Čo nemáme času dosť. No. A mohli by sme nájsť viac melónov. Koľko natáčame? 3 minúty. 4 minúty 53. No, výborne. A skoro nič sme nerobili. A však objavujeme biomy. No
O, našiel som jaskinku. Dobre, tak už vieme, jak pomenujeme celý tento diel. Dobre. Spravil som si mečík. Ja som povedal, že som si spravil mečík. No dobre, už som sa zlakol. Ja mi teraz ten crafting zničíš. Ja som si chcel spraviť krampa a spravil som sekeru. No. Dobre, tak poďme na to. O, tam už vidím železo. To je dobré. To je very good. Idem na to. Jala. Jo. Oh shit. To není tak malá jaskyňa, to vôbec není malá jaskyňa. Pozdravuj. Do prdele. Ne. Jak sa dostanem hore? Ne. No čo, dari dedeček, dari? Ne, ja som socha. Jala. Ja. Tam máš creeprika. Čo? Odlákaj pozornosť, ja tu zobrám kamienky. Tyjo, tam je asi 6 zombíkov. Ty čo? Dupa! Aj Enderman tam je. To fakt? No. Laggy. Ja som Tu vedel. ja zničím kameň, on sa tam vráti. No, hlavne. A fakt už Začasovať. prísahám, že už to bude bez alkoholu ďalší diel. Susedia hore, čo robia? Zase v šibe. Hej, počkaj, nechal si tam hore crafting. No. Počkaj. O! Výbor. Čoho si? Spravím ti krampáčik. Enderman. Ja počkaj, nespravím ti krampa. Prečo je tu taká tma? Tam je ale fakt Enderman? Do prdele. Ježiš, ne. Priniesol som vodu. Jo, ne. Šikovný. To in the house. Ja som zničil železo. No, dobré. Kamarát, ale už za chvíľu bude noc a my nemáme ani posteľ. Nevadí, to stáva. To bude boj o prežitie. Koľko máš kamienka? 3. To si robíš prdel. Teraz tu idem dať. Ja ho mám 8, ja hľadám potravu. Oh shit. Hľadám potravu. Melóny sú tu niekde. Tuto je hneď toto, sliepka. Zabijú. Dala mi kuriatko. Šťastie. No, nedala. Je, tu sú kuriatka. Bagnuté. Vysoch. Tu sme bagnuté sklepačky. No už to bude meso. To už máme. Dobre, ja mám zase dve tie kuracie hovadziny. Ešte nebude noc. Ja hľadám ovce, aj to by bolo dobré, keby sme našli. No. Samé kokovo nebudem. To tu mám. Tu horí strom. Dobre. Mám jedlo. No. Jedno upečené. No, dve upečené. Dobre, ja idem asi jen tam pozrieť, jak to tam vypadá. Gdje som našel mačku? Seriós. Checkpoint. Na akých si sú raniciach? Ja som v tej jaskyni dole. Ten Enderman. Dneska vlastne to. Ja skapať. Dobre, na Endermana asi nepôjdem. Si sa tak rozhodol. Ja hľadám furt tie... Melóny! Melóny. Aj, nelaguj. Ups. Ty si dement. Ty si v prvej epizóde. V prvej epizóde. Kriste, hovorím na začiatku, no tak takých 5 dielov bolo by dobré. No, musíš tam dať Toto musí byť na YouTube fail hard. Ty si dement. Akurát som našiel ovečky. Dory. To bolo dobré. Výborne, teraz som našiel ešte prasa, ešte viac melónov.
Kristover ani Pane Bože, Marienka na nebi. Ježišmaria. Kurník, len tam na Minecrafte, one máš tam diamanty, všetko. No, ideme hrať spolu dneska v prvej epizóde. Prečo ne? Dobre, tak ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite dať like. Ty si otvorí domen, nedávaj to na YouTube. A na budúce. Ne, žiadne na budúce nebude, už nebude nikdy ani na budúce, ani predtým. Ne, žiadna epizóda nebude, bude už epizóda single player. Či áno, čo som tu povedal, ja som dement. Čaute. Dobre, takže bude ďalšia epizóda z hardcoreu, jak sme zomreli, bude takáto červená obrazovka. Nie, ty si dementor, vieš? Bude pekne vieš čo bude? Čo? Počkaj, toto môže dať akože fail, čo sme chceli urobiť, ale teraz ideme natáčať single. Ale my sme to nechceli urobiť. Čo? Ten fail. To bolo omylom. Tak tam nedáme ten fail? Ale toto omylom som zomrel. Nenaskoro. No. Dobre, takže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite dať like. Počkaj, ty to ideš dať fakt na YouTube? Nezabudnite dať dislike. Ne, dislike. A uvidíme sa na budúce. Ne, YouTube odstane toto.